V roku 1976 odštartovala svoju pedagogickú prácu s deťmi pani Soňa Exlerová. Jej dlhoročné pôsobenie v školstve nezostalo bez povšimnutia. 31. marca si rovnako ako pán Orieška a pán Kšiňan prevzala plaketu Jana Amosa Komenského. Bolo to pre mňa dojatím, pretože som to nečakala ani, poviem pravdu. A spomenula som si na svojich rodičov, ktorí ma viedli k takému zodpovednému životu, na svojho prísneho otca, láskavú mamu, na svoju pani učiteľku, ktorá ma k tomuto povolaniu priviedla. Ten, kto v posledných 32 rokoch navštevoval základnú školu Školská, určite 59-ročnú vychovávateľku pozná. Napriek tomu, že pani Exlerová snívala o herectve, vychovávateľstvo jej natrvalo prirástlo k srdcu. Svoju prácu obľubuje a rada sa vo svojich spomienkach obzerá späť. Najčastejšie a najradšej spomínam na tie najživšie deti, takých tých lotrov, šintrov, ktorí niečo povyvádzali. Nespočetne veľa zážitkov mám s nimi a spomínam na ne vždycky s láskou. Títo žiaci bývali, už tu majú svoje deti, spomínajú na mňa, pamätajú si ma, oslovia ma, že sa máme o čom porozprávať. Počas 40-ročnej práce s deťmi skúsená vychovávateľka badá, ako sa z roka na rok menia. Boli deti také iné. Učiteľ a vychovateľ bol pre ne inou autoritou. Počase sa deti menia, sú viac odvážne, viac sa vedia prebíjať životom. A tá doba počítačová a taká hektická, rýchla, ich zmenila trošku. Sú iné, sú menej prístupné a je ťažšia práca s nimi. Soňa Exlerová obľubuje knihy a práve láska k čítaniu ju priviedla k spolupráci s mestskou knižnicou Ľudovíta Štúra. Pomáham im organizovať aktivity pre deti. Čítame so Osmiankom, kde som sa stala maskotom Osmiankom mestskej knižnice Ľudovíta Štúra. Teším sa na každý deň, každú udalosť, ktorá sa stane v knižnici. Zapájam sa, organizujem s nimi a spolupracujem s nimi. U pani Exlerovej sa neprejavuje len láska k deťom či ku knihe. Veľmi ju baví výtvarná výchova a so svojimi špuntami vyrába rôzne predmety a obrazy. Čas sa však nedá zastaviť a ako ona sama hovorí, 60-ka je klope na dvere a onedlho pôjde do dôchodku.